Čaute. Zdravím vás pri ďalšom videu, pri tretej časti do série Divočina. Nachádzam sa opäť na tom mieste, ako som bol v predošlej časti, kde som musel bohužiaľ odísť skôr. No, tentokrát som sem prišiel na 7-8 dní. Vyskúšam loviť aj dravé ryby. Tuto môžete vidieť udice od Black Catu, Perfect Passion. Uvidíme. Takisto tiež pri prekážky túto udicu mám nahodené tuto, úplne pri kraji, rozkrmené na kukuricu, na jemne skysnutú kukuricu. A druhú udicu tu mám taktiež, takto v prekážkach, a tu mám tuto niekde, úplne pri kraji, taktiež v konároch rozkrmené na kukuricu. Na kukuricu aj chytám a uvidíme, čo to dá. Túto výpravu sa nechcem zameriavať len na kapre. Myslím si, že tá ryba, čo mi ušla minulú výpravu, čo cez cievku ťahala, udica bola ohnutá až po naviják, tak si myslím, že to bol amúr, väčší amúr, lebo už som tu videl pár amúrov takto pri hladine. Tak som sa rozhodol, že si uvarím 25 kg kukurice a pri každom nahodení robím takých 5-6 lopatiek, tam nahádžem za každým. Takisto pri jednu, pri druhú udicu. A jak som prišiel, hneď som z člnu ešte rozhádzal. A uvidíme, čo to dá, no. Som zvedavý. Som tu nabalený dostatočne. Takisto aj čln tu mám, všetko tu mám. Uvidíme, no. Veľmi som zvedavý. Už som sa nevedel dočkať toho momentu, keď sem prídem a nahodím udice. To ticho, len štebot vtákov, voda, momentálne aj trošku nám poprchá. Dnes tu budem sám, zajtra príde za mnou priateľka. Mala by tu vydržať celých 7 dní ďalších, čo keď vydrží, tak naozaj dole klobúk, lebo to, čo tu je, to je naozaj, veľa ľudí mi povedalo, že som to presne vystihol, že to je čistá divočina. Ono, komár na komárovi, mňa nenávidia komáre. Ja mám jedno veľké šťastie ako rybár, že ma neštípu. No dojdem sem a ruku mám pokrytú full komármi, ale že full celú ruku. O kliešťoch sa ani nebavíme. Za 2 týždne krmenia pred prvou výpravou som si vybral nejakých 10 kliešťov. Cez prvú výpravu nejakých 5, cez druhú 5. Cez 20 kliešťov som si tu už vybral. Aj som bol taký malátny po tej tretej výprave, teda po druhej výprave. Boleli ma klby takto, aj som mal odbery robené na boreliózu, ale našťastie sa nepotvrdila. Tak uvidíme, čo dá táto tretia výprava. Čo by som vám ešte také povedal? No, mám chyteného jedného karasa na sumca. Rozmýšľal som, že v noci by som niekde sem dal na trhačku takým štýlom, že bez závažia, bez plaváku, bez všetkého, iba čisto karabína, nadväzec, trhačka. Trhačku by som dal a úplne do stromov by som to dal, tú rybku, takých 10 cm pod hladinu, že nech tam robí bordel na hladine. A myslím si, že na takejto vode, kde nikto naozaj nechodí, alebo kde chodí minimum rybárov a sumec nie je na to zvyknutý, tak si myslím, že by ho toho malo vylákať. Určite, keď budem vidieť, že už je veľmi nepokojná rybka, tak to bude značiť to, že ten sumec okolo nej krúži. Druhú sumčiarku, keď sa podarí ďalší karas, to by som chcel dať tuto oproti. Tam je taký strom, ono pokrýva len jemne hladinu, ale je tam také zátišie. A možno tam dnu by som položil tiež takisto nejakú nástrohovú rybku.
alebo potom, no tak sami vidíte, že je tu milión možností, kde vyviazať na sumca. Naozaj, kebyže je povolené na 100 udíc chytať, tak 100 sumčerok by som sem vyskúšal vyviazať, pretože to je neuveriteľné. Aj minule, jak som tu bol, tak búchali sumce, ale nie len na jednom mieste, ale kade tade, ale tuto len predo mnou hlavne. Ako jasné, z diaľky bolo počuť, ale na 5-6 miestach tuto predo mnou celú noc búchali sumce. Dobre. Keď niečo zaujímavé bude, alebo mi napadne nejaká myšlienka, čo by som vám chcel ešte povedať, tak sa vám ozývam. A opäť vám ďakujem pekne za lajky, komenty, odbery. A zapamätajte si, aj negatívny komentár je komentár, ale sa to dostane aj ďalej medzi ľudí. Takže ďakujem aj za negatívne komentáre. Tie ma len posúvajú vpred. A ďakujem aj... A teraz som videl krásneho kapra vyskočiť. Celý vyskočil z vody. No dobre. A čo som chcel? Chcel som sa poďakovať Ivanovi Solnicovi a Peťovi Šimoničovi Šunesovi za rady pri natáčaní, čo a ako robiť, čo nebolo dobre, čo bolo super. A naozaj som rád za ohlasy, ktoré sa dostávajú ku mne, lebo nielen moji známi, ale takisto aj cudzí ľudia mi hovoria, že naozaj na to, že to boli prvé videá, tak je to dosť fajn. Tak ja som rybár srdcom a dušou a venujem sa tomu od 3 rokov, mám 24 rokov a konečne som sa to rozhodol zväčšniť. Aj to vďaka mojej priateľke, lebo ma do toho dokopala. Ja som to už roky chcel. No dobre, už veľa rozprávam. Keď mi napadne nejaká zaujímavá myšlienka alebo niečo sa udeje, tak sa hlásim. Čaute. Tak zdravím vás po 6 hodinách lovu. Po 6 hodinách čakal som, že nebude žiadny kontakt s rybou ani nič, takže som nemal žiadne očakávania. No na túto udicu v Konároch bola jazda. Akurát som vyšiel zo stanu, lebo chvíľku pršalo. A jak som vyšiel zo stanu, tak som videl, že sa ohýba udice, tak som stihol aj ten začiatok natočiť tej jazdy. A potom sa vyrezal kapor. Ak to bol kapor, tak ryba sa proste vyrezala. Taktiku na noc som zvolil rovnakú ako cez deň. To mi išlo aj minule. 3 podviazané kukurice s polystyrénovou guličkou a rozkrmené kyslou, skysnutou kukuricou. Uvidíme, čo to dá v noci. Ak príde nejaká ryba, tak si ju dám do prechovávacieho vaku, do vážiaceho saku a ráno sa s ňou pekne pofotím aj potočím. Určite sa prihlásim, keď bude tá ryba v noci, ale len takou formou, že takto vám o nej poviem a ráno si ju ukážeme pekne a potom spolu aj pustíme. Zatiaľ čaute. Zdravím vás po divokej noci, kde boli 4 zábery, no bohužiaľ premenený záber bol iba jeden. 3 ryby ušli do Konárov, zábery boli hodinu po sebe
takto, ale zabral aspoň a podarilo sa vytiahnuť tento pekný šupináč s váhou 6,2. Krásna zdravá ryba. Zabral na 3 podviazané kukurice. Keď zabere ďalšia, ozývam sa. Ďakujem. Tak, zdravím vás. Máme 11 hodín. Aktivita trošku utíchla. No, aj tak pozorujem takto, keď vonku sedím a som potichu, že špičky sa ohýbajú. Takže je pritom nejaká ryba. To je to hlavné. Možno aby schmatla kukuricu do úst a spravila jazdu. No, pochytal som si nástražné rybky. Mám 2 karasov, jedného 33 cm pleskáča na sumce. Rozmýšľam, celú noc som nad tým rozmýšľam, kam to vyviažem. Jednu určite vyviažem do toho suchého stromu. Úplne doňho, to pokúsim sa nejako vyviazať štýlom, že pár centimetrov pod hladinou bude rybka a trhačka. Druhú udicu takisto, ale naozaj neviem kde, lebo je tu milión možností. Tam je padnutý strom, ktorý visí tesne nad vodou, tam dnu do zátišia, orákos je, o ďalší padnutý strom, o ďalší padnutý strom. Naozaj je tu milión možností. Rozmýšľam, či dnes alebo zajtra, lebo počasie sa má meniť. Tým pádom aj tlak bude iný. Má prísť veľké oteplenie. Teraz nám pršalo celú noc. Celú noc mi pršalo, aj ráno pršalo ešte, ale hlásia zajtra 28 či 29 stupňov, čo je extrémny skok. Mohlo by to byť aj dobré. No, na takýchto priestoroch, na takýchto miestach, keď príde takéto oteplenie, tak zvykne byť dusno. A to by mohlo byť dobré, lebo hlásia aj teplú noc. Tak uvidíme. Asi zajtra. Aha. Kúrnik šopaj to nevie zobrať. No toto mi to robí, že pokriví, kopne, pustí. Pritom to mám na samozásek, čo naozaj nechápem. Ale chcel by som natočiť. Aha, zase tá istá. Tam bude ryba. To vám skúsim nahrať. Ryba pustila, bohužiaľ, nepodarilo sa. Nevadí, nahadzujem naspäť. Ešte raz, nie som spokojný s náhodom.
bohužiaľ nič sa nedá robiť. Nič sa nedá robiť, ryba sa nepodarila natočiť. A pritom tam bol padáčik, došponovalo, cítil som ju chvíľku, pustilo. Neviem, čo je chyba, mám tam naozaj kvalitné háčiky od Carpen Ras, či Carpras, či jak sa to volá tá značka. Čo sú podľa mňa dosť kvalitné háčiky, buď Muga, alebo tieto používam. Ostré. To je neuveriteľné. Už mi do nej buchlo zase. No nič, aspoň sú tu natiahnuté ryby, to je dobrá správa. A ešte okolo obeda príde za mnou priateľka. Tá mi pomôže aj vyviazať sumčiarky potom. A dával som aj anketu na Instagrame, hlasovanie o tom, či by malo byť video také hodinové plus, alebo viacej kratších videí. A naozaj som nečakal, že sa do toho zapojí niekto, čakal som 10 ľudí maximálne. Ale zapojilo sa do toho naozaj, že okolo 100 ľudí. A drtivá väčšina dala, že viacej kratších videí nech dám. Tak takto aj skúsim zostrihať, dám nejaký trailer na to, alebo dám, že na budúce uvidíte a také niečo. A teším sa na to veľmi, na toto všetko. Teraz vidím, že nejaký strom mi bude padnúci vo vode ťahať za chvíľku silom. Dúfam, že to obíde nejako. No, keď niečo zaujímavé sa stane, tak sa vám ozývam. A ďakujem zatiaľ za sledovanie. Čaute. Tak, máme tu takéhoto malého fešáka. Okolo 2 kg kaprík, ale spravil krásnu jazdu. Silná ryba. Som spokojný. Konečne som niečo vytiahol aj spoza konárov. Aj keď malý, ale aj malý poteší. Ďakujem ti pekne, kamoš. Poďme si krpca pustiť. Skoro som sa šmykol do vody. Krpec. Káde ideš, počkaj. Tak, ešte není vonku. No. Ďakujem ti, kamoš. Keď niečo zaujímavé sa stane, hlasím sa. Čaute. My father told me I was timid child. At school they said I had no style. I was dreaming to be those cool kids, but I kinda fucked up my whole teenage life. Now I've been many places, all these shits. I used to cry overnight, but now I'm not gonna fit. I guess the star to show me where I go, just like a new you were. And I'm flirting southern sounds and smiles. Oh, we're coming home tonight. You never know how to express your feeling, don't you? Oh, we're coming home tonight. Máme tu ešte menšieho kapríka, ale aspoň pekne vidieť, že sa vytierajú ryby na rieke, lebo tuto to nikto nezarybňuje. Máme tu ešte menšieho. Tento môže mať tak kilo, viac nemá určite.
Ale za to súboj a jazdu vedia spraviť tieto riečne kapríky. Dobre, poďme si ho spolu pustiť. Počkaj. No čau, kamoš. Díky pekne.